Pardon, bol aký slogan, heslo vlastne v Sovietskom zväze, že krajina, kde ano, včera to znamená už zajtra. A jeden kolega... Naopak, zajtra znamená už včera. Zajtra znamená už včera. Nie, naopak, nie? No proste, že už dnes je tak dobre, ako bude zajtra. Čiže o toto išlo. A kolega už nežije, Kostelka tam bol niekedy v 50. rokoch, pozor. A napísal pohľadnicu, že píšu ti pozdrav z krajiny, kde zítřek už znamená temný stredoviek. Oni ho zavreli. Ja som zase letel, raz v živote som bol v Sovietskom zväze a letel som s nejakým študentom, ktorý študoval v Leningrade, teraz Petrohrad, a prišlo na to, že na tento názov, to je Fučík napísal takú knihu, Zem, kde zajtra znamená už včera, a on mi povedal, Sovietský zväz je zem, kde už včera zjedli to, čo mali na zajtra.